Okay, operator. As part of the Foundry initiative, you have been stationed here to build a factory. Wait, what is that? Look at this little guy. I bet he was sent here with instructions. Maybe I should translate. To succeed with our mission, we will need to extract resources, craft machinery, and set up automated production lines of quality and quantity. To explore the planet and expand the factory. Below the surface and across it. What? A new mission? Robots, huh? And lots of them? All right. It looks like it's up to the three of us now. This will certainly take some effort, but as we say at headquarters, build anything, automate everything, and optimize to perfection. And then, who knows what comes next? Ahoj, dámy páni, ja vás vítam na mojom kanále u Foundry. Takže všetkých dronov už vyrábame. Tu nám vychádzajú posledný, to je ten tuším upratovací dron. Jo. No a máme problém s plošákmi, plošákov je strašne málo. Plošáky ešte zvýšim výrobu. Ale to za kamerou. No a tu sa nám sypú všetky tie drony a po tejto magistrále. Ale predsa len troška pokiaľ tu sa spracovajú. Kde sa robili tie plošáky? To bolo hneď tu na začiatku, je tu na. Takže to troška ešte rozšírime. Tak. Jaj. Tu nám to visí na komponentoch. Jasne, takže komponenty musím zvýšiť. A ešte je celkovo dopravník. Prečo toto neprehadzuje? Tak. No a dneska by sme sa vrhli na novú ťažbu. Alebo uvidíme, čo má ešte pre nás náš malý dron. Vidíte už všetkých robotov, čiže asistent, farmár, bojový, hornícky a vedecký robot. Ale tu budeme robiť ešte na konci. Ale ešte doskúmame tie veci, ktoré tu nám máme. Lebo vlastne na tie fialové dlahvičky tak budem potrebovať súčiastky robotu, hydraulický písať CPU. Chcel vyrobiť toto. A niekde bokom by som si urobil výrobu pásov už tých zelených. No vlastne ešte vyrobíme modré pásy, takže potom by som všetky dopravníky prerobil do modra. Až z toho zmodrají. Tu na toto. Aha, že mám kopečky. Dobre, tie modré by som urobil tak, aby
Aha, to sa medené... Takže ešte... Ne, nemáme výrobňu. A na toto potrebujem... Pokročilé strojné diely. Pokročilé, tie už máme tu na ďalej. No ako takmer pol kilometra už má naša fabrika. To je hustý. Čo toto si pokročil, nie? Dobre. A potom možno by som ešte urobil zvlášť fabriku na tieto výrobne a všetky by som dal do tier 3. Nech to fičí. Počkej, tie medené. Takže... Mika Pagnari. Dobre. Bližšie. Tak a už je plný dopravník. Ale aj tak to zožili všetky. Čiže to už bude musieť, že on sa to postupne naplní. A už robí 5. Už robí 6. No, tak postupne sme ich zahltili. Koľko mám? 60 za minútu. A my tu nás vyrábame 120 za minútu. Čiže 4, 8, no iba, že dopravník koľko znesie. Dopravník bere 320. 60, to je na 5. 5 týchto, no. Ale tieto berú pomaličky, čiže 3. No ten posledný by nemal fungovať. No ten už nebude stíhať kvôli dopravníkom. Tak tým pádom... No. Takže tam by to chcelo už tie zelené pásy. A na to potrebujeme obvodové desky. A to sa budeme zaberať niekedy inokedy. No ja si to som vral, že všetko urobím tak. Montážna linka. Great, the assembly line blueprints were acquired. Let's start building the assembly line together. It's going to be an exciting project. Jo. Tak, podzemní těžba. A more advanced form of mining? Ore veins buried deep? Underground mining sounds exciting. Let's get started on that project. Agreed. If we get an assembly line to work, the possibilities are endless. To je vše? Super. Ja čo to chce vlastne? Takže postav 2 tieže rudy a dodanie libovolného robota na montážne linku do stanice. Ale vrejme, to ešte dorobíme tu na linku, urobím modré pásy a teraz by som sa venoval tej podzemnej ťažbe. Na to potrebujem ten vláčik. 2. Budeme potrebovať výťah. Na to potrebujem hydraulické piesty už. Oceľové nosníky.
No tu nás sme spravili ešte toho robota a som to upgradenúť a ja som to zabudol, že ono vlastne keď sa to upgradeuje, tak to normálne odpojí od siete, takže to bolo odpojené, tak potom som to zapol a kúkajte na ten masaker. Ups, oddiali to ten... Už do aké vzdialenosti nám to oskenovalo, to si myslím, že to je aj zbytočné. Ale my by sme potrebovali teraz túto teluxidovú rudu. Tu ne. Ešte niekde na našom území, čo tu je. Tu není nikde. Čiže tu na. Aha, kapslok. Teluxid. To je taká... Rúžová. Takže kde to je? A to je tam. Tak mi bude chýbať, čiže ne, ocel, tu najde ocel. A tu neviem, či som to minulé ukazoval, tu nás sme to vlastne zvýšili. Tu nás tie pokročilé PC, ktoré fungujú na tú zmes. Vlastne... Tu nás mám ten čistý, oranžový a žltý, červená ruda spráškuje do tej zmesi a tieto PC vyberete, že výroba, že z tohto vyrobí jednu, z tohto urobí dva za tú istú dobu. Takže ako istý surový. Čiže zvýšili sme kadenciu ocel. Vlastne som si dal ocel zobrať, samár. Betonák. Som si ich zobral. Takže potrebujeme výťah. Budové desky, no tých je málo, no. Nestíhame ich vyrábať. Sme to troška navýšili. Si zoberiem, že potom vlastne na tie piesty, tu na piesty. Olmit to máme. Tu na potrebujeme fermenitový plech. Aha, tu mám ten procesor, teluxid. Na procesor budeme potrebovať teluxidové desky. Takže kvôli tým procesorom budeme musieť ťažiť teluxid. Takže... A dopravať to budem... Ono má Windows Update brzy, vlastne s týme. 2.1. Piatok 13. pred týždňom. Že... Ne. Jaj, vedľa.
Proč neskopíroval? To je... Počkej, ako to bolo, to musím... Teraz to bere. Simplifikované bylo by nesmírně nekrývat. Protože může trvat, než se vrátí. Proto to snaží. Jak by to nejlepší vidět. Proč chybí? Pojďme dřív, abychom získali nějakou zpětnou vazbu. No, čiže toto je ten vláčik. Ako píšu, že zatiaľ to nemá textúru. Že je taký šedý. Čiže budú tam nejaké tie zmeny. Ale nikde nepíše, že kedy. No, pracujem na updateu. Takže keď bude ten update, ten vlačikový, tak by sme to tu mohli voziť. Ale zatiaľ... Počkej, tu nie je ten Deluxid. Ale to by nám tu dosť zavadzalo. Že keď tady to bude pokračovať linka, že? Čiže to na tento Deluxid úplne... No, tento je bližší. Počkej, ešte spravíme... Na solári potrebujeme tiež obvodovú desku a energetický článok. Takže už máme na solárny panel stavník. Energetický článok. A ten je... Tu. Takže už môžem postaviť jeden solár a batérie veľká 20. Batérie. Dobre, už bude 10 vodných desek. Tak. Stĺpy, tuším. A to najdôležitejšie by som nepostavil startovací cílová. Base of ty bláho. No tak zatiaľ len robíme Vrda. Uvidíme, jak to tam vyzerá. Ty krása. Počkejte. Tu je vstup. Tam je vchod. A to vyzerá, že dosť veľký, ale ten vyzerá fajn.
No tak skúsim tu napicnúť 2 stanice. No, už tam bola. Super. Takže máme tu na 2 stanice. Počkaj, kade budú... Z boku potrebujem. Čo to prerobili? Bez pripojení k síti. Tak, tam dáme trafo a vrchom potiahneme elektriku, jo. Počkaj. Aká je výška na povrch? Tu robili jeden kráter. Tu je výška 137. Vrch. A už vypadá hore. Musíme dať trafo, aby sme tu mali čím nakladať. Počkať, hej, musí to byť. No a nakoniec som sa rozhodol, že ten deluxid budeme sem vláčiť, voziť už rovno ako tekutinu. A tak na to použijeme, keď už tu máme raketoplán s tekutinami, takže štartovací. Má to mať 41x31. Tak. Dobre, tu je to zarovno, tu je to zarovno. Super. Akorát, že trubík už mám len 8. No a na toto budeme potrebovať fialové. Oh. Ešte si zoberiem trubky a ideme tam pustiť tú základňu. Dúfam, že s jedným solárom toľko uživíme. Počkaj, prečo mi to nahlasenie do trúry? A to najdu. No, takže to už máme vyvedené. Tak. No a tu by sme to... Som to mohol dať jednu úroveň vyššie.
Takže tu by sme dali tú elektrickú časť. Takže trafo. Tá motorka je troška väčšia. Nevadí. Ešte raz. Baterka. Solár. Nechce brať. Takže ešte solár. A baterka. Dáme stožiar. A to by to chceš trafo. Bol sa, že veľké trafo som si neurobil. Že mám len malé trafo, čo som chcel dať dole. A veľké trafo. Transformátor veľký, super. Tak. No a odtiaľ to bude výroba. A kam sa na to potiahneme. Čiže odtiaľ to budú vychádzať. Tam potrebujem najprv drtiť, rozdrtiť to. Takže najprv to rozdrtíme na suť, drtiči. To potom prepálime a nakoniec to vytavíme.
Takže ten trafo. Trafo. Kde sú? Kde ho hodilo? Tu je norm. Ja ho nevidím. Tu je. Tak, môžeme napájať túto plošinu. Takže solárny panel zatiaľ, batéria má. Maximálny výstup. Vyrábači. Nabito 8. Prečo nám bieha ďalej batériu? Celkovo vložená energia, aktuálna batéria, input, output, nič. Čiže koľko je hodín? Aha, 20. Už nevyrába elektriku. Vyrába... To nevadí. Takže ideme dole. Takže tu nám potrebujeme ten malý trafáčik. To nám bohate bude stačiť. Že potrebujem ten stožiar. Ale aj. Budete nástené prísavky elektrické, nie? Jadra. No, takže už sme to spojaznili, takže z toho nám idú. Práve som to spravil. Takže to nám tam mláti koľko kusov. 80 za minút, 320 dole. No, to voľným pádom to bude rýchlejšie. Juí. Takže produkujeme, těžíme. Jak to má nějaký... Aha, 160 za minutu. 160, 320 za minutu. By sme potrebovali dvojkový výťah. Spodok.
spotřebuje energii, to jsou nějaké 2, takže to je v pohodě. Čiže potřebovali bychom zpracovat 320 za minutu. Pokud budeme jen z těchto dvou dolů, ale tak myslím si, že časom nám to bude málo. Baterka vybitá. Minus 728. Elektrická bulková peť zatiaľ nebere nič, ale solárny panel nám vyrába 650 kW, takže chcelo by to ešte viac tých solárov. Nie, to nemám surovín. Nevadí, vyrobíme. No ale tu takže 320. To je presne na 2 vrty. Bude nám robiť 80. Tento potrebuje 60. Takže máme zásobu. Vyrobí 15. A tento potrebuje 40, aby vyrobil 2000 za minutu litrov. Aha. Tak a koľko tu už máme? Čaká na tých 40. Dobre, no takže tu máme energetickú krízu a ešte... Počkej, toto budem ťahať týmto smerom. Soláry. Takže teoreticky hneď vedľa tohto by som mal postaviť tú pristávaciu plochu. Koľkože to malo? 31 na 31. Ja sú tu položiek. 31 na 20. Takže ešte sa budem musieť domov vrátiť pre kocky. No doma nám už nestíhajú vyrábať tyčky. No, takže to budeme musieť tiež nejak navýšiť. Takže 31 na 31. OK. A tu nadáme tú pristávaciu plochu. Takto som to odhadol. Aj takto. Super. Nebolo by to byť tiež nejak napojené na elektriku? Nastaviť jméno. To je Teluxit. Mine. Tuto len prepojíme trubkami, nebo naproti ty soláry.
A už sa nabíja baterka. Minus 3,7 MW. Takže to bude chcieť niečo silnejšie. Keďže toto vyrobí len 650. Takže to nebudem potrebovať. Počkej, čo má 37? Transformátor, ťažebný. Čiže berú 1 MW. Takže tam to budeme musieť. No to nás posledne to potrebuje, nech sa to už tam. Počkaj, je toto výstup? Jo, je to výstup. Dúfam, že sa to prepájať. Nie. Bez energie. Tak riešením by bolo natiahnuť kabel na základňu. Elektrárňa 700 metrov. No, takže nakoniec som zo základne potiaľ takto elektriku a je to. Solar si necháme niekde inde. Takže už nám to tu nafičí na plné pecky. No, už je tu nejaká tekutina. A tu nám máme teda nastavené, že Teluxid Mine. A čiže to sa naplňa. Takže ich mám opačne. Keľu! Ani som nestihol nastúpiť. Takže máme už dopravnú linku, či nákladnú, prepravnú. Sem a už to tankuje, aha. Vyprázdni sa a zase sa vráti. Dobre, takže už tu máme aj Teluxid a môžeme začať robiť. Kde to bolo? Toto bolo. Počítačové čipy, CPU, odlevací stroj a chemický procesor, polymerové desky, kyselina. No ja ešte budem, asi tu ešte spravím tú výrobu tých dopravníkov a nejak to preriedím, že čo nepotrebujeme, čo potrebujeme z týchto pásov, lebo napríklad tu, keď sa pozriem, tak štrk, pásy, trubky, trubky, možno hej, ale niektoré veci už absolútne nepotrebujeme, čo budeme potrebovať, tak budú tie, toto je ono v pohode, ale palivovú tyč budem robiť, na čo budem robiť, potrebujem na niečo. No hlavne toto CPU a tu na hlavne tieto veci, čiže polymer, pokročilé strojné elektrické komponenty, tých mraky a súčiastky robotov, hydrauliku, ocelnostníky,
Lebo to na ako, keď si dám tých robotov, tak rys, súčiastky robotov, desky, ocel, súčiastky, to na akurát komponenty zbraní, tých máme mraky, to je v pohode, CPUčko, sklo, zasa zbranie, fermalit. Bojový robot nepotrebuje CPU, ten je tupý. A nie, potrebuje do trupu CPUčko. Na to na energetické články. Sud prázdny. Takže budem musieť aj sudy vyrábať. Takže to si spíšem, že čo potrebuje na tieto komponenty. To by sme spravili tu na, ďalej. No by som to troška zredukoval, že niektorko toho tu nemusíme mať. A tu na by sa potom, vlastne tie súčiastky by sa vracali tak ako z týchto droní. By takto išli tie súčiastky na, vlastne, teoreticky. A takto by boli vlastne tie montážne linky. Počkej, tam máme elektrárne. Tak nie, tak budeme pokračovať takto ďalej. A budú vlastne, takto pôjdu, montážna linka bude končiť drompedom. Tu je špeciálne tuna. Prepravná položka s linkou, čiže s týmto to bude končiť. 31x27, no to budú riadne. Takže majte krásne, píšte vlastne lajky, komentáre, zdieľania. A to nám možno sa naštveme, tak to potiahnem trubku. Alebo to necháme, len tak kvôli tej strane, to necháme to na takto. OK, takže ahojte.